Srdečne medzi nami vítam pána prorektora, profesora doktora Stanislava Holeca, PhD, prorektora pre celoživotné vzdelávanie. Práve sa nachádzame v administratívnom centre Univerzity Mateja Bela na rektoráte. O tom, ako univerzita vyzerá, z akých fakult sa skladá, svedčia materiály, ktoré máte na stole. Možno niekoľko vied k histórii. Ako niekoľko vysokých škôl na Slovensku, tak aj Univerzita Mateja Bela má svoje korene niekde v 50. rokoch minulého storočia, keď bol zriadený pedagogický inštitút, v ktorom sa vzdelávali budúci učitelia spoločenskovedných a prírodovedných predmetov. Inštitút sa postupne vykreoval do pedagogickej fakulty a paralelne s touto fakultou tu pôsobila aj ďalšia vysoká škola. Vysoká škola ekonomická tu zriadila fakultu ekonomiky, služieb a cestovného ruchu. V 92. roku vďaka vývoju spoločenskej situácie na Československu a na Slovensku bola zriadená Univerzita Mateja Bela. Pedagogická fakulta bola už naozaj veľkým molochom, v ktorom bolo sústredených strašne veľa odborov, tak sa prirodzeným spôsobom rozdelila na fakultu humanitných a prírodných vied a pokračovala aj samostatná pedagogická fakulta. Spolu s ekonomickou tieto tri vytvorili vlastne základ súčasnej Univerzity Mateja Bela. V 95. prišlo k ďalšiemu šíreniu, tá veľká fakulta humanitných a prírodných vied sa rozdelila na dve samostatné a vznikli ďalšie fakulty. Vážené kolegyne, vážení kolegovia, zase budem improvizovať, ale myslím si, že mám dosť skúsenosti, aby som mohla snáď povedať iba toľko, čo vás bude zaujímať. Nebudem hovoriť nejaké slohové výlevy, ale poviem tak, ako je. My máme náš študijný program, ktorý sme vám dali, má takú červenú teraz, taký červený pásik, sme vám doniesli. Teda doniesli sme vám, aby ste sa pozreli, ako pokračujeme ďalej. Čo sa týka Univerzity 3. veku v Banskej Bystrici, máme niektoré študijné odbory, ktoré sú už dobre zabehané a s ktorými máme výborné skúsenosti, alebo nie výborné, aspoň veľmi dobré. Máme niektoré, ktoré nám dožívajú a máme niektoré, nad ktorými zase špekulujeme, aby sme mohli ich zaviesť na ďalšie študijné obdobie. Máme krásnu angličtinu, nemčinu, prvý ročník, druhý ročník, tretí ročník. Máme teraz francúzština sa nám otvára a už máme veľký záujem o taliančinu. Čiže keby sme mohli, tak by sme tie kurzy skutočne pekne rozvíjali s tými 8 alebo 10 ľuďmi znovu, pretože oni vedia, že keď príde lektor, tak s tými 8 ľuďmi si bude komunikovať, ale keď je tam 20 ľudí, tak asi sa málo dostane na toho vyučujúceho. Takže toľko by som chcela povedať, že toto sú naše skúsenosti, ktoré sa nám osvedčili. Držme si palce, aby sme univerzity 3. veku dobre viedli, aby tí ľudia boli spokojní, aby sme mali kvalitných lektorov, aby sa nám darilo. Iba toľko.